Tu si mám sadnúť? Ako budem sedieť? Ktorá kamera? Táto? Tamtá? Prosím ťa, schováš mi telefon? Lebo ak teraz zazvoní, budeme riešiť, že niekomu niečo chýba. Tvárim sa dosť unavene alebo prirodzene na eventiaka? Mám ťa rozveseliť. Drink by nebol? Paloma. Ideme na to. Ja nerobím chybu v Exceli. Ja môžem pokaziť niekomu event, na ktorý čakal celý život. To je Robert Lelko, ale bez určenia pracovnej pozície. Asi som perfekcionista, ktorý má rád veci pod kontrolou. No bohužiaľ som si vybral odvetvie, v ktorom ich nevždy dokážem pod kontrolou mať. Event je totiž živý organizmus, nikdy nevieš, čo sa môže pokaziť. Asi by som sa definoval ako profesionálny riešiteľ problémov. Hlavne takých, o ktorých hosť ani nezistí, že sa stali. Čím sa teda vlastne živíš? Väčšina ľudí si myslí, že robím eventy a cateringy. V skutočnosti robím stovky malých rozhodnutí, ideálne takých, aby hosť nemusel robiť ani jedno. Živím sa hasením problémov, ktoré ešte aj nevznikli. U nás vo firme je totiž zakázané slovíčko horíme. Pretože keď niekto zakričí slovíčko horíme, tak v skutočnosti ešte nehoríme, len nestíhame. A keď všetko funguje? Vtedy si väčšina ľudí našu prácu ani nevšimne. Dobrá obsluha je pre mňa taký gastroduch. Hosť ju nemusí sledovať, ale pohár ma doplní skôr, ako je prázdny. Keď si nás nevšimnete, často to znamená, že sme svoju prácu urobili dobre. Prečo si zostal práve pri eventoch a cateringoch? Na to mám takú životnú mantru. I didn't choose catering life choose me. Je to hlavne o tom, keď hodinu pred eventom je všade kopec káblov, krabíc a ľudí a potom, keď sa dvere otvoria, tak to všetko vyzerá tak, ako keby to tu bolo odjak živa. Gastro je ako toxická priateľka. Vieš, že ťa vyčerpáva, ale keď ti dlhšie chýba to jeho tempo, chaos a adrenalín, tak ti je podozrivo smutno. Čo hostia na evente nikdy neuvidia? Je to určite backstage. Za jedným pekným eventom môže byť 5 hadok v kuchyni, 10 plných dodávok a niekto, kto 140 kg várok nakladá o 4 ráno do dodávky. Hostia vidia výsledok eventu, no ja by som vám rád ukázal cestu k nemu. Prečo vznikli tieto vlogy? Tieto vlogy vznikli pre ten backstage, ktorý aspoň z môjho pohľadu ľudí vždycky zaujímal. Je intenzívny, je náročný a je bohatý na instantný feedback. A ten ťa vždy nakopne, keď máš práve slabú chvíľu. Kedy si naposledy povedal, že už toho máš fakt dosť? Pravdepodobne v júni, keď sme riešili logisticky náročný event 2 hodiny od Košic pre 300 osôb, kde sme doslova presťahovali celú firmu. Ale práve ten instantný feedback od nemeckého klienta nás všetkých nakopol naspäť. Taký event-life balance. Čoho sa pri evente najviac bojíš? Pravdepodobne problému, o ktorom neviem. Pokiaľ o ňom už viem, tak ho viem vyriešiť. A čo keď cítiš tlak? Myslím, že tlak mi nejako veľmi neprekáža. Prekážalo by mi, keby si ľudia, ktorí sa na mňa spoliehajú, mysleli, že to nezvládam. Či už je to klient, agentúra, alebo náš skvelý tím. Ty držíš event pokope. Kto v takých chvíľach drží teba? Mňa drží pokope určite náš skvelý tím, ale aj vedenie a majitelia. Sú to moji veľkí fanúšikovia. Dávajú mi priestor skúšať veci, robiť rozhodnutia, ale sa aj pomýliť. Zároveň ma však dokážu navrátiť nohami rýchlo na zem. Je to pre mňa taký skutočný well-being vo firme. Myslíš si, že si pre úspech eventu dôležitý? Ja som iba človek, ktorý drží opraty eventu v priestore oveľa dôležitejších ľudí. Nie som dôležitejší než tým. Ja môžem urobiť rozhodnutie, ale bez ľudí v tíme, ktorí ho premenia na realitu, nemá žiadnu hodnotu. To všetko sú naši kuchári, naši kolegovia, naša skvelá stavka, šoférici, pomocné sily a naši skvelí dodávateľia, ktorí nám dali dôveru. Tento cirkus ani zďaleka nie je one man show. Čo je najťažšie rozhodnutie? Najťažšie rozhodnutie je asi to, na ktoré máš 30 sekúnd, vieš o ňom polovicu informácií, ale nesieš za ňo plnú zodpovednosť. Čo chceš, aby si ľudia po pozretí týchto vlogov povedali? Že už nikdy neprídu na event alebo do reštaurácie a nebudú to vnímať rovnako. Že si budú všímať detaily a ľudí, ktorí za tým stoja. Nemusia úplne poznať naše mená alebo ľudí, vďaka ktorým to funguje. Stačí, keď sa na nich usmejú a poďakujú. Event dopadol dobre, keď odíde posledný hosť. A vieš, aký event je najlepší event? Ten, ktorý skončí. A čo príde teraz?
Teraz už viete, kto som. Človek, ktorý so sebou nosí vibe chutného jedla, ako mi raz na evente povedali. Počuj, zvoní ti telefón, chceš to zdvihnúť? No ak má mať tento vlog šťastný koniec, tak áno. No čo treba? Veď tých 50 vylíček tam máte od prvého vlogu. Ja som počul, že trendy nechodí piatok večer do mesta, ale sobotu ráno behať. Mal som ja ostať robiť catering. Krásny dátum, svadba. Mne veľmi lichotí táto ružová. 80 ľudí, 8.8. Cool.